Takže práve som prišiel domov, mám krúžok, som mal našťastie iba 6 hodín, nemal som 7 našťastie. Tak 6 sekúnd. A trať je pripravená, netreba začať, ale tak uvidíme, no mám tu všetky pomôcky potrebné, dupetky, čaj, včely, uľ. Toto a stabilizátor to aktuálne natáčam, takže to vám asi neukážem. Takže, jo, a mám tu aj helikoptéry. Helikopter. Dnešok je veľmi ťažký, absolútne to nestihnem, ale budem to musieť stihnúť, takže mám krúžok, ale trať zostáva taká istá, ale chcem trošku niečo dať do pitlane napríklad. Ale dneska nie napríklad. OK ľudia, takže toto bude, ako som teraz povedal, zaujímavé. Takže uvidíme to neskôr a jo, môžete niečo očakávať. No a to v piči, jo. OK, dobre, ja vám viac ukazovať nebudem. Takže ideme na to. Battle for the gentleman. Battle for the gentleman. Battle for the gentleman. Červené svetlo naslia v tejto chvíli, máme oštartované Max Verstappen, tam posielal Kimi Antonelli, sa ostáča a je za bariérami, neuveriteľný záber, nemá kolesa, je celý, dúfam, že prežil, ale Max Verstappen je pred Leclercom, Max Verstappen má podľa mňa zaručenú ďalšiu výhru a roztáča sa, ale žije, našťastie netrafil stenu, ale Charles Leclerc to nedá a Max Verstappen je pred Leclerca, teraz to bude tesné a Max Verstappen ide. Posledné kolo, ale drží si to. Tu vidíme Antonelliho. Ide a vyhráva! Max Verstappen vyhráva!